Dobrý deň všetkým, ktorí sa budete dívať na toto video. Ja by som vám chcela ukázať môj nový projekt, ktorý sa volá Sadenie zemiakov do sena. Už dávno som sa na to chystala a tento rok som to konečne zrealizovala. Čo k tomu som potrebovala? Balík sena, toto je už len taký zvyšok, ktorý sa potom rozprestrel na dva takéto pásy, ktoré sú široké zhruba 1,5 metra a dlhé sú asi, neviem, 8 metrov, 7, nie, menej to bude, 2, 3, 4, 5 metrov. To je jedno. Každopádne vy si to môžete urobiť, ako budete chcieť vy. Potom vlastne k tomu senu už potrebujete len nejaký kompost alebo hnoj, potom takú, by som povedala, vitaminovú bombu v podobe žihlavy, no a samozrejme zemiaky na sadenie. Ja sama som zvedavá, ako to dopadne. Táto prvá časť už je hotová a táto druhá časť vám teraz ukážem, ako som to urobila. Takže nastavila som si takéto, je to vysoké asi, jak som rozbalovala ten balík, no tak vlastne on mi tam robil, ako je lisované to seno, tak robil také vrstvy. Takže som to navrstvila asi na nejakých, čo ja viem, 20-30 cm. No a do toho sena som narobila takéto hniezda. Toto je vidieť. Vidíte? Je to vlastne... Počkajte, tu na to mám už s tou žihľavou. Takto. Urobila som tam také hniezdočka do toho sena. Hej. A do toho som dala potom ten kompost. Vždycky asi lopatu kompostu. Na ten kompost potom dáte žihľavu, ktorú si narežete, natrháte s rukavicami, pretože tá žihľava tam dáva vlastne tomu zemiaku, keď bude rásť, tak ja som to s takýmto srpom, alebo ak sa to volá, narezala, pretože tá žihľava tam bude dávať tým zemiakom potom vlastne určité látky, ktoré vlastne ten zemiak potrebuje pre svoj rast. Nemôže tam byť len čisté seno. Čiže vlastne kompost, ten som zobrala ako mám kamerunské ovce, tak vlastne ako sme od nich kedysi vykydali, tak tam zostala taká kopa, ktorá sa mi takto skompostovala, aj medzi tým samozrejme aj slepačince alebo ovčince, ktoré sú už rozložené pomaly, takže myslím si, že to bude mať nejaký účinok. Teraz do toho hniezda pridám žihľavu. Hej, a urobím také hniezdečko, ako zajačík, keď robí hniezdo, že ide dať mladé, tak takéto hniezdočka narobím. Hej. No a teraz vlastne do toho hniezdočka budem ukladať zemiaky. Tie zemiaky, čo k tým zemiakom? Tie zemiaky by nemali byť kupované, pretože kupované zemiaky sú väčšinou striekané nejakými prípravkami, aby nemali takú klíčivosť. Takže vlastne ja mám domáce zemiaky, ktoré kupujeme od jedných známych, ktorí pestujú, takže tie sú zaručene dobré a ako vidíte, ja už som ich nechala takto ako keby vykličiť, stačí keď ich dáte na pár dní na svetlo a oni vám automaticky začnú takto púčať. Hej? No a potom ten zemiak v podstate dáte do toho hniezda, vždycky samozrejme tými výhonkami hore, hej, tak toho tam krásne uložíte, jak takého malého zajačika.
No a potom už to len takto zakryjete jemne tým senom. Ono vlastne zase úplne moc to zakryvať nie je dobré, pretože oni sa musia potom tie výhony predrať cez to seno. Ale zase, aby to nebolo málo zakryté, pretože to tiež nie je dobré. Musí to byť schované pred nejakým zlými poveternostnými podmienkami alebo tak. No a to je všetko. Teraz, keď bude do toho pršať, tak vlastne sa to ako keby bude zalievať. Ak by bolo moc sucho, tak to asi bude treba polievať. Ale zatiaľ teda nehrozí. No a uvidíme, čo z toho narastie. Ja som sa inšpirovala samozrejme nejakými videami na YouTube. Je strašne veľa možností, ako to robiť. Ja som si vybrala túto možnosť. Teda ešte chcem povedať, že to seno, ktoré som dávala na spodok, hej, takže to seno som tam vlastne strala úplne na takúto trávu, ako vidíte. Tu ja som nič nerobila, hej. Tá tráva proste ešte nie je tak vysoká, proste ešte len začína ako keby rásť, takže ja som to proste na tú trávu nastrala. No a je tam dostatočná vrstva toho sena na to, aby vám tá tráva neprerastala cez to seno. Hej? Ono to seno bude pomaličky, bude do toho pršať, tak sa to tam bude pomaličky ako keby mulčovať, bude sa z toho robiť nejaký kompost a z toho potom budú rásť vlastne tie zemiaky. Potom, keď začnú rásť a keď už budú nejaké zelené výhony, tak samozrejme sa treba o to starať ako normálne zemiaky, iba v tom, že ich nemusíte okopávať, nemusíte s nimi nič robiť, maximálne pozbierate tie pasikavé lienky, mandolinky alebo ako sa volajú, aby vám teda nerobili zle tej rastline. A sem tam možno trochu kompostu pohádžete po vrchu, na vrch pomedzi to zelené, ako bude vyrastať z tej samy a to je všetko. No a vlastne na jeseň alebo na konci leta môžete zbierať zemiaky a mali by byť krásne, čisté, bez kopania úroda. A viac menej, tam na tom YouTube som našla aj jedno video, kde ten pán hovoril, že tie zemiaky si môžete dokonca vyberať aj odhrabávať alebo odoberať aj počas leta. Len nesmiete narušiť tú rastlinu. Musíte to opatrne robiť. Hej, čo ja viem, že si spod tej rastliny zoberiete, ja neviem, 3, 4, 5 zemiackov väčších a tie malé tam zase necháte na tej rastline, nech dorastú. No a na jeseň v podstate potom zberáte úrodu. Takže na jeseň vám to potom nafotím alebo natočím video, ako to dopadlo. Majte sa krásne.